Malú obec Zubrohlava nájdeme na Hornej Orave. Pred rokom tam začali s projektom, ktorý jazda bude mať dlhoročné trvanie. Druhý ročník hornooravských plátenických dní nazvali Hauzírka a chceli ňou spropagovať obec, ktorá bola v minulosti typická najmä dorábaním ľanového plátna a ľanových výrobkov. Prezentovalo sa všetko ohľadom plateníctva od začatia pestovania ľanu, jeho spracovania, pradenia, tkania na plátno, farby, výroba modrotlačových foriem až po cesty zubrohlavských plateníkov. Dnes je aj veľa potomkov výrobcov modrotlače, len škoda, že sa nezachoval autentický dom, kde sa takéto plátno spracovávalo. Buď sa zbúrali, alebo prestavali. V Zubrohlave ich návštevníci mohli vidieť už len na historických fotografiách. Tí plateníci išli hlavne z týchto okolitých obcí, ako bola Slanica, Námestovo, Klín, Bobrov, Zubrohlava. A aby sme dali aj tým mladým ľuďom takú, by som povedal, predstavu, alebo aby vedeli nájsť tú hodnotu toho plátna. Aby vedeli, že taká modrotlač prichádzala takisto z tejto časti Oravy a prešla do celého sveta. Návštevníci mali možnosť vidieť nielen historickú produkciu z plátna z Hornej Oravy, ale dozvedieť sa viac aj o minulosti, ako vznikala táto tradícia, napríklad aká bola architektúra plátenických budov na Hornej Orave, alebo aké sa používali plátenické techniky v minulosti. Reč bola aj o cestách zubrohlavských pláteníkov do sveta. Rozvážali plátno po celom Uhorsku, dokonca aj za jeho hranicami, dokonca v Severnej Afrike, v Egypte, dokonca po Blízkom východe, hore od Bejrútu až po Jeruzalem a Betlehem. Ďalšie predávali plátno napríklad v Starých Hrade a ďalší na Kryme, v Lvove. Skrátka, skoro po celej Európe. Pestovanie ľanu po druhej svetovej vojne išlo v takýchto podmienkach do útlmu a rozvojom veľkých textilných fabrík, napríklad bavlnárskych závodov v Ružomberku, sa ľanárstvo celkom utlmilo. V minulosti sa tkaniu na Orave venovali muži, lebo viac menej to bola ženská robota, že v každej tej domácnosti rodine tkala tá žena, už sem tam, ak sa pridal aj ten manžel, keď mal chvíľu času, ale v podstate toto bolo až 266 tých tkáčov, profesionálov, ktorí sa zaoberali práve produkciou tohto kvalitného plátna, ktoré bolo tak požadované v minulosti. Pestovanie ľanu v oblasti Hornej Oravy má teda dlhoročnú tradíciu, no celkom nevymizlo. A keďže sa potroche obnovuje, návštevníci mali možnosť dozvedieť sa aj o sejbe, zbere ľanu, až po prípravu ľanu na pradenie a tkanie. Mali by sme sa vrátiť k pestovaniu ľanu nielen na olej, ale aj na vlakno. Ja myslím, že to, čo sa udialo, že bavlna vytlačila ľan z nášho života, je trošku tak v náš neprospech. My sme si zvykli na, už naša generácia, na tú bavlnu, ale není to ono. V Zubrohlave sa však tamojší poľnohospodári nezaoberajú pestovaním ľanu, skôr len miestni obyvatelia, takisto aj predseda tamojšieho družstva. Nejde o pestovanie ľanu na semeno, olej, ale práve na výrobu textilu. Ten ľan má veľmi, veľmi dobrú trvanlivosť, veľmi dobré vlastnosti, treba sa k tomu vrátiť a možno, že nie vo veľkom, treba začať v malom. Je to krásna rastlina na pohľad, keď kvitne, to je nádhera, to pole je zakvitnuté na modro, to je, vidíte, žlté, zelené, červené, oranžové, ale modré nevidíte nič a to je ľan. Aj Oravské múzeum Pavla Orsága Hviezdoslava v Dolnom Kubíne má aj vo svojom fonde, aj v expozícii časť venovanú pláteníctvu a je príťažlivým dodnes. V zbierkovom fonde sa nachádzajú modrotlačové formy, ktoré sú vyrábané z dreva, čiže celodrevené modrotlačové formy, ale takisto kombinované modrotlačové formy, ktoré teda boli vyrábané s kombináciou dreva a potom rôznych dôtikov a plieškov, ktoré majú rôzne priemery a tak ďalej. A takisto to boli aj celokovové modrotlačové formy. Samozrejme týmito drôtikmi a rôznymi plieškami sa už dali docieliť naozaj také jemné kontúry, ktoré už pripomínali vlastne priemyselne vyrábané látky a textílie.
V Zubrohlave však nájdeme dodnes nadšencov pre históriu a zachovávanie významu pláteníctva nielen tejto obce, ale celej Hornej Oravy. Zajímavosťou je to, že modrotlač bola viacfarebná, že to nebola len biela modrá farba, ale bola to aj žltá, zelená, červená, takže to bolo veľmi široko spektrálne. Na hornooravských pláteníckych dňoch na Hauzírke mali návštevníci možnosť dozvedieť sa, že sa aj dnes nájdu nadšenci, ktorí vedia vyrábať modrotlačové textílie, ale z nich aj ušiť šaty a dokonca aj byť úspešným. Ja ako študent som bol aj na strednej a na vysokej škole, som teda pôsobil na katedre textilu, na strednej škole som pracoval so sieťotlačou, takže vlastne asi to školské zameranie bolo také, že čo ma najviac ovplyvnilo, že som sa dostal aj ku modrotlači, lebo keď človek pracuje s tým textilom, dostane sa aj k tej technike, ale teda aj vedomie toho, že tá tradičná modrotlač, že jej výroba zanikla, tak ma to nejak tak dostalo, že bolo by zaujímavé to skúsiť obnoviť, keď už s tým textilom pracujem, aby to neostalo len pri výrobe plátna, ale posúvať tie hranice modrotlače trochu ďalej.